10.1.2026 Bratislava Dúbravka, hrob Gustáva Husáka. Takže dnes, v sobotu, 10. januára 2026, chcem privítať všetkých, ktorí neváhali a do Starej Dúbravky na pietné miesto posledného odpočinku slovenského štátnika, politika, doktora Gustáva Husáka, prišli zdať a pokloniť sa jeho pamiatke. My sme v spoločnosti Gustáva Husáka sa snažili reagovať aj na to, aké sú klimatické podmienky. Takže chcel som vás poprosiť, že všetci, ktorí by chceli vystúpiť, že by sme sa presunuli do reštaurácie, kde je nachystané varené víno a čaj pre tých, ktorí budú mať chuť na varené víno. Nebudem vítať ani všetkých hostí zo spoločnosti Placa Novomestského, Lukáša Perného od socialistov a Artura Bekmatova z Nového Slova, z ďalších z SPB vidím predsedu rozhodcovskej komisie, vitaj, inžinier Dolník. Proste zišli sme sa tu ľudia, ktorým ten odkaz Gustáva Husáka leží na srdci. Ja už len jednu poznámku predtým, než položíme spoločne tento veniec na jeho hrob. Dnes ráno som si uvedomil, že základom pre všetko sú pevné základy. Každá stavba odolá toľkým výzvam doby, ako sú profesionálne, fundamentálne položené základy. A odkaz, životné dielo Gustáva Husáka tvorí základ pre našu existenciu dnes tu na tomto kúsku sveta. Takže ešte raz, minútou ticha, položením venca, poprosím, uctíme si jeho pamiatku. Akurát to musíme rozprestrieť. Ďakujem. Ďakujeme súdruhovi Husákovi. Ešte som neprivítal zvlášť srdečne syna doktora Husáka, pán inžinier Vladimír Husák. Vitajte, sme veľmi radi, že ste vážil tú náročnú cestu sem hore. A tešíme sa. A Mária Husáková, nevesta doktora Husáka, žena, ktorá pozná jeho osudy a je svedectvom rodinného zázemia. Takže vítajte veľmi pekne. Budeme veľmi poctení, ak túto našu spoločnosť poctíte svojou návštevou aj pri tých 2 deci vareného vína. Aby som ešte protokolárnym záležitostiam spravil zadosť. Myslím, že všetci bratislavčania z okolia si veľmi vážime, že z Košíc prišla delegácia pod vedením pána inžiniera Lišponského. Je to pre nás cťou, že vážili celodennú cestu a je to podľa mňa dokladom toho, že je to celoslovenský odkaz, že je to odkaz, ktorý nie je ohraničený Dúbravkou, Bratislavou, západným Slovenskom, ale je to odkaz pre všetkých, ktorí žijú na tomto krásnom kuse sveta. Takže nech sa páči, ak súhlasíte, tam by sme pokračovali. Ja by som bol rád, keby každý z vás mohol povedať pár slov na to, že čo ho sem priviedlo a ako to vníma. Takže prosím, alebo kávu, alebo niečo iné. Nech sa páči, objednajte si, je to na účet spoločnosti Gustáva Husáka, takže nemusíte sa obávať, že by vznikol nejaký problém pri tom, že by sa prekročili nejaké limity. Nie sme neobmedzení, ale sme počítali s tým, že toto by mala byť najdôležitejšia akcia prvého pôroku našej činnosti. V tom druhom pôroku to bude určite reedícia svedectva o Slovenskom národnom povstaní.
Gustáva Husáka, na ktorom intenzívne pracujeme, aby vyšlo. Artur Bekmatov, nech sa páči, máš slovo. Ďakujem pekne, priatelia, súdružky, súdruhovia. Ja budem naozaj stručný. Chcem sa na úvod poďakovať Jurajovi Janošovskému nielen teda za prípravu dnešného podujatia, ale celkovo za oživenie nejakých snách o rehabilitáciu a o zachovanie pamiatky Gustáva Husáka. Nebudem teraz veľmi obšírne hovoriť o jeho osobe, lebo myslím si, že všetci, čo sme tu, tak máme svoje dôvody, pre ktorého si ho vážime, máme na ňo nejaké spomienky, máme nejaké politické sympatie, ale jednu vec chcem predsa len zdôrazniť. A chcem ju zdôrazniť v kontexte politiky súčasnej, lebo čím bližšie k nej ste, tak tým viac vidíte práve ten kontrast medzi politikmi súčasnými a politikmi, ako bol Gustáv Husák. Dnes máte obrovské množstvo politikov, ktorých mení doba. Politikov, ktorí menia svoje postoje, názory, nie len od jedného volebného obdobia k ďalšiemu, ale doslova od jednej schôdze parlamentu k ďalšej schôdzi parlamentu. Naproti tomu Gustáv Husák nebol politik, ktorého mení doba, ale politik, ktorý mení dobu, ktorý to dokáže, ktorý neuhýba zo svojich hodnôt a zo svojich presvedčení. Či už to bolo počas SNP, či už to bolo počas 50. rokov, alebo následne po roku 1968, vždy sa ukázal ako morálne a hodnotovo silný človek. A myslím si, že práve jeho osoba by mohla byť inšpiráciou pre súčasných ľavicových politikov. Takže ja nechcem len teda povedať týchto pár pozitívnych slov na adresu Gustáva Husáka, ale chcem aj vyjadriť podporu tým snahám, ktoré odštartoval Juraj, Džalal a ďalší, ktorí sa podielajú na činnosti spoločnosti Gustáva Husáka. A bol by som rád aj ja nejakým spôsobom prínosný alebo nápomocný, takže keď som hovoril o tom, že by sa aj súčasní politici mali inšpirovať Gustávom Husákom, tak toto je práve oblasť, kde by som chcel byť nápomocný. Videli sme v uplynulom období, že tam prišiel Andrej Danko, že tam chodí Ľuboš Blaha, dokonca aj premiér. A myslím si, že by sme mali týchto ľudí zatiahnuť do toho, aby sa aktívnejšie podielali na aktivitách spoločnosti, aby to vyústilo k tomu, že konečne po tých 34 rokoch od smrti Gustáva Husáka bude mať konečne dôstojný pamätník na Slovensku. Pamätník má Laco Novomestský, má ho Vlado Klementis, jediný, kto ho nemá, je Gustáv Husák. A myslím si, že je to hanba všetkých ponovembrových politikov, že sme si takéhoto vynikajúceho a politika, ktorý nemá období, nechali v podstate vziať a vymazať z histórie. Takže ešte raz vďaka, držím palce spoločnosti Gustáva Husáka a ako som povedal, budem sa snažiť byť maximálne nápomocný pri týchto aktivitách. Ďakujem. Môžem myslieť, že tieto slova padli veľmi dobre aj rodinným príslušníkom, inžinierovi Vladimirovi Husákovi. Nech sa páči. Dobrý deň, ja vám chcem všetkým veľmi poďakovať, že ste prišli v tento deň k hrobu nášho otca. A som veľmi rád, teda, že som sa ocitol v takejto spoločnosti, ktorá súznie s tým hodnotením, ako aj ja a naša rodina ho pociťujú a vnímajú. Ďakujem vám veľmi pekne. Priatelia z Košic. Ja to trošku odpolitizujem, dobre. My sme tu za normálnych ľudí, nechcem povedať obyčajných, lebo to by som dehonestoval to slovo. Sme tu za normálnych ľudí a sme tu za tých ľudí, ktorí si Gustáva Husáka pamätajú a ktorí poznajú jeho históriu. Odkaz znie: lepší človek, lepší slova na Slovensku nepozná. To je odkaz od ľudí. A podložím to takýmto obyčajným malým príkladom. Možno, že viete, my máme takú stránku Komunisti Košice. To je taká stránka, ktorá nepodlieha ani KSS, ani proste každý, kto chce, môže na ňu ísť a môže sa tam vyjadriť a neviem čo. Tak vám poviem, kto tú
ten oznam, že my tu dnes budeme, videlo 86 000 ľudí. Za 2 týždne 86 000 ľudí. 3600 ľudí lajklo, že sa im to páči. A 390 ľudí napísalo komentár, z toho 90% pozitívnych komentárov. Zoberte si, aký máme potenciál. A to sú ľudia, ktorí nie sú ani komunisti, ani politici, ani socialisti, proste, to sú ľudia, ktorí to takto cítia. A keď to takto cítia, tak využijme ten potenciál a skúsme urobiť to, aby sme mali jedného človeka na Slovensku, ktorý je prirodzenou autoritou, lebo my ju nemáme, my ju vyrábame. Raz vyrobíme autoritu takú politickú, onakú politickú, snažíme sa heroizovať ľudí, ktorých takmer nikto nepozná. Doktora Husáka pozná skoro každý, ešte aj tie malé deti, lebo tí rodičia hovoria sa, kto by sme sa mali dobre. Využijme to a poďakujme Gustavovi Husákovi verejne. Všetci verejne. Ďakujeme. Chcem povedať, že mali by sme mať svojím spôsobom rešpekt voči všetkým, ktorí v týchto neľahkých dobách dávajú najavo svoj postoj. Máme medzi sebou mladého učiteľa, ktorý prišiel o prácu kvôli tomu, že vystavil v triede a vo svojom kabinete portrét Gustáva Husáka. Takže veľmi pekne poďakovanie za vaše osobné hrdinstvo. Chcete niečo povedať? Môžem. Nech sa páči. Nemám rozprávať čaj. Nemám do čoho. Ale oni to budú z pivových pohárov. Ďakujem veľmi pekne. Tam mi to praskne. Bohužiaľ. Veľmi ma teší, že sme sa tu dneska takto zišli. Trošku ma mrzí, že väčšinou teda tá mladá generácia neinklinuje k hodnotám, neinklinuje k takým hodnotám dnešného západného sveta, ktoré vlastne ani za hodnoty považovať nemôžeme. Ďakujem takisto aj pánovi Janošovskému, ktorý ma teda zapojil do projektu Spoločnosť Gustáva Husáka. Verím, že dosiahneme niečo spolu. A chcel som ešte na záver povedať, že aj tuto s kolegyňou som sa rozprával, že tá zmena nemôže prísť cez nejakú možno politickú stranu alebo občianske združenie. Musí sa najmä zmeniť školský systém. Keďže samotné deti sú vychovávané v nenávisti voči predstaviteľom slovanského národa, voči predstaviteľom alebo voči ľuďom, ktorí bojovali, položili životy za slobodu Slovákov, Slovanov, takisto nenávisť voči ruskému národu, ktorých ani nepovažujú v podstate za ľudí. A posledná vec, je to len môj súkromný názor, Slovensko patrí na východ. Sme východ mentalitou, kultúrou, jazykom a tam patrí slovenský národ a naša sloboda. Ďakujem. Ďakujem.